Máme tu koniec mája a trošku netradičný začiatok nášho mototripu. Run. Po prechode Slovenskom konečne prechádzame hranicu do Rakúska. Ale kde to vlastne ideme? Takže za hranicami prejdeme Viedeň, Salzburg, Bolzano, Trento a dnešným cieľom bude Limone sul Garda na jazere Lago di Garda. Prechádzame hranice s Talianskom, ale niečo mi tu nesedí. Prečo je diaľnica hore a my ideme po takýchto cestách? Prezradím vám to už teraz, ale ja som to zistil až o 3 dni neskôr. Keďže mi už dávnejšie haprovala navigácia, kúpil som inú z druhej ruky. Ale až keď sme odchádzali z Lago di Garda na iné miesto a videl som, že stále ideme cestou povedľa diaľnice, som zistil, že navigácia má síce povolené diaľnice, ale zakázané cesty, kde sa platí mýto. Ale pozrite sa na to. Paso Penes. Tak nakoniec si na ceste na Lago di Garda, ktorá má 1000 km, zvrtneme aj jedno paso. To, že na vrchole vo výške 2200 metrov je ešte koncom mája slušná kosa, to vám asi nemusím hovoriť. Škoda, že nie je krajšie počasie, ale výhľady i tak stoja za to. Tak a sme tu. Prichádzame do najsevernejšieho bodu Lago di Garda, do mestečka Riva del Garda. I necítime, ako sa oteplilo a ten dokonalý mix alpskej prírody a stredomorskej pohody je úžasný. A práve sme na konci dnešnej cesty. Vítajte v Limone sul Garda. Posledné metre dnešného tripu a poďme nájsť náš hotel. Asi neviete, na čo sa najviac teším po 1000 kilometroch jazdy. Tak ja vám to poviem. Že si dám dole konečne motorkové oblečenie a sadneme niekde na pivo. Takže najbližšie 3 noci zostávame v tomto hoteli. Je síce jednoduchší, ale má výbornú polohu a krásny výhľad. To, že sme v oblasti, kde je ubytovanie dosť drahé, som zistil hneď, keď som pozrel do bookingu. Takže tu je náš balkónik a pohľad z perspektívy z hora. Izba je malá a zariadená veľmi jednoducho. Nám to však vôbec nevadí, pretože pre nás je dôležitejšie toto. Balkón s 2 stoličkami, malým stolíkom a s takýmto nádherným výhľadom. Mám také tušenie, že sedieť na tomto balkóne pri pohári vína nás bude hodne baviť. Je už 6:30 večer, tak poďme ešte na chvíľu preskúmať toto krásne miesto. Je 27. mája a na večerných uličkách je vidno, že ešte nie je turistická sezóna.
Som zvedavý, ako to bude zajtra cez deň, keď začnú turistické lode zvážať turistov. Limone sul Garda totiž patrí medzi najnavštevovanejšie miesta celého jazera. Máme tu ďalší deň a náš plán je nasledovný. Do obeda pobudneme v Limone a po obede máme v pláne cestu okolo jazera na motorke. Dnes je krásne a počet ľudí oproti včerajšku sa badateľne zvýšil. Tak poďme si to tu aj my popozerať. Hoci sú citróny symbolom mesta a nájdete ich na každom rohu, teda na keramike, v likéroch, aj na tabuľkách s číslami domov, názov pravdepodobne pochádza z latinského slova limen, čo znamená hranica. Mesto totiž dlho ležalo na hranici medzi Rakúskom a Talianskom. Citróny sa tu začali vo veľkom pestovať až v 17. storočí. Vedeli ste, že Limone je najsevernejšie miesto v Európe, kde sa citróny dali pestovať pod holým nebom? Miestni tu vybudovali unikátne kamenné skleníky, ktoré majú masívne stĺpy a v zime sa zakrývali sklami a doskami. Prístav v Limone Porto Vecchio je najfotogenickejším miestom celého mestečka. Prístav je lemovaný domami, ktoré doslova vyrastajú zo skál. Keď sa tu prechádzame, práve tu cítiť tú pravú atmosféru Lago di Garda. Poďme teda na chvíľu prerušiť prehliadku a sadneme si do jedného z mnohých podnikov. Nie je tu nezvyklé to, že napríklad keď si k pitiu dáte čipsy, že sa zastaví pár záujemcov, aby ste sa s nimi podelili. Poďme sa teda ďalej prejsť do najsevernejšej časti Limone sul Garda. Po prejdení pár hotelov a penziónov tu nájdete naozaj čarovné zákutia. V Limone je ešte jedna perfektná vec, ktorá bude zaujímať hlavne cyklistov. Postavili tu jednu z najkrajších cyklotrás na svete. Veď pozrite sa na to. Oceľové nosníky sú ukotvené priamo do útesov, pričom cesta vyčnieva nad hladinou jazera Garda. Má síce dĺžku len 3 km, ale zážitok to musí byť úžasný.
prejdeme sa ešte po južnej časti Limone, kde sú naozaj pekné pláže. A keďže sa nám čas preklopil do poobedia, ideme sa prezliec, sadáme na motorku a dáme si cestu okolo Lago di Garda. Len pár kilometrov od Limone sul Garda je odbočka na ikonickú cestu Strada della Fora. Táto cesta vytesaná medzi skalami patrí medzi najkrajšie v Európe. Tento rok nám však nie je dopriata. Keď som spomínal zamestnancovi hotela, kde bývame, ktorý je mimochodom Slovák, že sa sem chystám, povedal mi, že cesta je momentálne zatvorená pre skalný zosuv, ktorý sa udial pred pár mesiacmi. Ale prichádzame do Sirmione na úplnom juhu Lago di Garda. Zaparkujeme a poďme sa pozrieť, či toto miesto stojí za to. Tak a sme tu, na jednom z najobľúbenejších miest na Lago di Garda. Toto miesto sa volá Sirmione. Vyzerá to tak, že aj keď je ešte máj a ešte nie je hlavná turistická sezóna, ľudí je tu požehnane. Ale nám to nevadí, nejako to vydržíme. Tak poďme na to a ideme cez hradnú bránu pozrieť priamo do mesta. Pri vstupe do historického centra vás privíta tento rozprávkový vodný hrad z 13. storočia. Je dosť teplo, tak sme si povedali, že sa nám nechce vystáť rad, aby sme vystúpili na samotnú väžu hradu. Takže dáme len rýchlu prechádzku po úzkých uličkách mesta, kde zisťujeme, že je to tu len samá zmrzlináreň, fast food a reštaurácia, ale nejako nás toto miesto až tak neočarilo. Nuž, nedá sa nič robiť. Limone je Limone. Na konci poloostrova nedaleko centra sa nachádzajú rímske zrúcaniny. Tam sme nedošli, takže budeme sa sem musieť niekedy ešte vrátiť. Motorku máme na svojom mieste, takže oblečieme bundy a pokračujeme na ceste okolo jazera. S Bohom Sirmione, vidíme sa niekedy na budúce. Musím sa priznať, že jazda okolo Gardy ma nejak špeciálne neočarila. Väčšia časť Gardy, hlavne tá južná, je v podstate rovinatá. Až kým neprídete niekde po Malčesíne, kde sa už hory začínajú pekne dvíhať od jazera. A sme späť v našom krásnom Limone. Odstavíme motorku, skočíme na nejakú večeru a ideme spať, pretože zajtra nás čaká ďalší program. Máme posledné ráno a na dnes sme naplánovali super program. Dáme raňajky v hoteli a ideme trochu posedieť k vode, pretože ešte chvíľu máme čas. Tak kam to dnes vlastne pôjdeme? Už vám to prezradím.
Motorku nechávame pri hoteli a vymeníme ju za loď. Lístky už máme, pretože som ich kúpil asi pred hodinou na tomto mieste. A naša loď už prichádza. Budeme sa plaviť asi 15 až 20 minút, pretože ideme len na druhú stranu jazera. Loď prichádza z najsevernejšieho mestečka na Lago di Garda, ktoré sa volá Riva del Garda. Počkáme, kým vystúpia ľudia, ktorí prišli navštíviť Limone, a môžeme sa nalodiť. Tak a začína plavba. Asi som už hovoril, že sa ideme plaviť na druhú stranu jazera, ale nepovedal som kam. Ideme do krásneho a turisticky vyhľadávaného mesta Malcesine, ktoré si samozrejme chceme pozrieť, ale hlavným cieľom je výstup na vrch Monte Baldo, ktorý sa týči priamo nad mestečkom. Ako nám už dal vedieť aj lodný rozhlas, prichádzame do Malcesine. Tak vystupujeme. Od prvej chvíle toto miesto na nás robí veľmi slušný dojem. Nie nadarmo sa hovorí, že Malcesine je jedno z najfotogenickejších miest na celom jazere. Po uličkách mestečka sa poprechádzame neskôr. Poďme rýchlo kúpiť lístky na lanovku na Monte Baldo, najvyšší vrch na Lago di Garda. Lístky už máme, stáli nás 27 eur na jednu osobu, ale to ešte nevieme, čo nás čaká. Ideme si vystáť vyššehodinový rad, a to ešte nie je ani začiatok sezóny. Samotná jazda lanovkou z Malcesine na Monte Baldo je zážitok, ktorý vám vyrazí dých. Ten výhľad na celé Lago di Garda je za odmenu. Prvou lanovkou prejdeme úsek Malcesine San Michel do výšky 560 metrov nad morom. Tam prestúpime do druhej lanovky, ktorá nás vyvezie až na Monte Baldo. Vystúpili sme a poďme sa pozrieť na tie krásne výhľady, ktoré nepotrebujú komentár. Je to krásne, však, ale my už bohužiaľ musíme ísť dole, pretože nám za chvíli jede co? Pretože nám za chvíli jede loď vole. Takže znova nástup do lanovky a ešte raz zažijeme tú krásnu jazdu, ale tentokrát smerom nadol. Tak a sme dolu, v centre mestečka Malcesine.
Uličky tu sú presne to, čo robí Taliansko Talianskom. Sú úzke, dláždené hladkými kameňmi a cítite sa v nich ako v bludisku, z ktorého sa vlastne ani nechcete dostať. Z tohto miesta sme s Monikou nadšení. Má naozaj úžasnú atmosféru. Jednou z najnavštevovanejších turistických atrakcií v Malcesíne je hrad, ktorý sa volá Castello Scaligero. Je to ikonická pevnosť, ktorú vidíš skoro na každej pohľadnici z Lago di Garda. My na prehliadku hradu nejdeme, pretože je strašne teplo a máme toho z celého dňa dosť. Ale dáme si aspoň prechádzku po okolí hradu. Je tu krásne v tomto Malcesíne, ale už musíme ísť. Určite sa sem však niekedy vrátime na dlhšie. Simone Torbole viva! Simone Torbole viva! Ak budete na loď nastupovať medzi prvými, môžete chytiť takýto super flek, na ktorom budete mať pocit, ako keby ste loď kormidlovali priamo vy. Trochu sme smutní, pretože náš pobyt na Lago di Garda sa dnes večer končí a zajtra ideme ďalej. Lago di Garda bola len prvá zastávka na našom tohtoročnom mototripe, ale už sa tešíme na spoznávanie ďalších miest. Z Limone sul Garda sa rozlúčim s týmito krásnymi nočnými zábermi, ktoré umocňujú úžasnú atmosféru tohto magického miesta. Grazie Limone, bolo nám tu fajn.